Neberám. Však aj ja. Vždycky si musí dávať základe, pojď vždycky. Daj jej barvu s mačom. Sima, obsori. zo Zemianského poradia, ktoré malo v prvom pokuse čas 52,26 sekundy. A keď otvoríš sa to aj rozíď to spadky, je? Takže všetko je pripravené k ďalšiemu súťažnému pokusu v tomto druhom kole. Spýtam sa rozhodcu, ktorý má na starosti časomieru, ako to vyzerá. Ešte 30 sekúnd zostáva na prednou dievčatami a chlapcov od terčov, či máme všetko v poriadku, vymilujeme časomieru a pôjdeme na ďalší pokus. Chcem povedať, že keď neprídeš, nebudem kamoš. Áno, časomieru máme na hodnote samej nuly. A nepočujem tam toho môjho kolegu Zevankinu na štart. Čo im zahráme? No to, čo chceli, samozrejme, minule. Takže víťazné rituály sa nemenia. Tak, to je správne. Zahľadíme oči. Tak, Červano naštartovali. A ide